V deň víťazstva nad fašizmom si môžete pozrieť dve rozprávky bratov Grimovcov. Najprv o princeznej Lotte a potom o nebojácnom chlapcovi Michaelovi a uvidíte aj Oscarovú drámu z čias slovenského štátu. V pondelok popoludní na Jednotke. Musel zo dňa na deň dospieť, aby prežil. Vedel som, že je šit. Nezapáraj doňho. Neboj sa, gestapo sa o ňo postará, len počkaj. Skutočný príbeh chlapca, ktorý sa nikdy... Si najstatočnejší človek, akého poznám. ...nevzdal nádeje. Musíš byť silný. Bež, kým budeš vládať. Neotáčaj sa. Neprestávaj bežať. V premiére filmu Ty musíš prežiť. Bež, chlapče, bež. V pondelok o 20:25 v Európskom kine na Jednotke. Vzácny hosť a nehasnúca hviezda zábavy. Dámy a páni, pán Miroslav donútil. Maršal Malinovský. Co jsem ti říkal, to není herec, to je debil. Můžete mi to ještě jednou zopakovat, soudruh? Jo. Ti do hajzlu, šmejdo. V ďalšej premiérovej časti show s moderátorkou Eňou Vacvalovou a jej stálym hosťom Milanom Lasicom. Staré, dobré, zlaté časy. Děkuji. Zlaté časy. V premiére vo štvrtok o 20:25 na Jednotke.